Dnes vyvraciame poveru a prezradíme, čo by si mal naozaj urobiť, keď ti zrkadlo vypadne z rúk. Povera hovorí, že rozbité zrkadlo znamená 7 rokov nešťastia. Ale je to pravda? Naozaj bude tvoj život po rozbití zrkadla oveľa horší? Určite ho budeš musieť upratať. A čo robiť po rozbití? V prvom rade zachovajte pokoj, používaj ochranné rukavice, aby si sa neporezal. A kúsky skla pozbieraj handričkou alebo lepiacou páskou, aby ste odstránili čo najmenšie kúsky. 7-ročná nešťastná povera? Povera je len povera. Namiesto premýšľania o zlom osude možno sa zamyslí, či to nie je znak, aby si kúpil nové zrkadlo? Ak sa vám rozbije zrkadlo, takže neprepadajte panike, je to len sklo a v tvojom živote ťa čaká veľa šťastia. Navštív našu stránku www.alfaram.eu a vyber si svoje zrkadlo.